Viete, čo má spoločné životné poistenie a airbag? Oboje dúfate, že nikdy nebudete potrebovať, ale keď príde tá chvíľa, ste nesmierne vďační, že ich máte. A bonus? Životné poistenie vám nespôsobí monokel ani zlomený nos. Predstavte si, že idete autom a zrazu vás, nehoda. Airbag vás zachráni a vy si poviete: wow, som rád, že som ho mal. Teraz si predstavte, že život je auto. Nečakané zákruty, náhle zastavenia a občas, bohužiaľ aj nehody. Životné poistenie je ten airbag pre vaše financie a rodinu. Ako regionálna riaditeľka vidím príbehy každý deň od tých šťastných až po tie, ktoré by sme najradšej prepísali. Nechajte nás byť vašim poistným airbagom. Kontaktujte nás a poďme spolu zabezpečiť, aby vaša jazda životom bola čo najhladšia. A pamätajte, lepšie mať a nechcieť, ako chcieť a nemôcť. Teším sa na vás.